Latrina je kuriózna v tom, že nemá predné dvere. Išiel som tam ako urobiť istú činnosť. Kochať sa prírodou? Sedím, nohavice pod kolenami. Zrazu len počujem také šuchotanie v kríkoch a tam počujem takú rodinku nejakú a tie deti sa, že hele, tady sú krásne chaloupky, podívej sa, mámo. A ono, jo, to je hezký, kto to asi tady bydlí, poďme sa podívať blíž. A prišli, bo tam nie je turistický chodník, to je mimo turistického chodníka. Takže tam málo kedy niekto zablúdi. A oni zrazu ma zbadali a byli, dobrý den, a to sú vaše chaloupky. A že, áno, hej, no a teraz som to tak dosť ako blbo cítil. Áno, to sú moje chaloupky, teda naše. A odkedy to máte, to si sami deláte, to, áno, to si tak rekonštruujeme. A oni si rozložili takú deku, posadili sa a začali tam desiatovať, v termosku otvorili, popíjali čaj a kecali so mnou. A ja som nemohol nič urobiť. Sedím tam a jak sa to rekonštruuje, kedy sme to kúpili, od koho, či si sám robím lavice a skrine a podobne. A po takých 15 minútach nádhernej diskusie som im tak povedal, akože prepáčte, ale že ja by som ako rád dokončil to, čo som sem prišiel urobiť. Jo, promiňte!